Existujú ľudia, ktorých nezrušuje sex s ľuďmi. Samozrejme. A majú veľa hračiek. Áno. A že môj obľúbený penis je morskej panny. Hovorí žena, ktorá má doma 160 erotických hračiek. Čo je monster erotika a prečo je obľúbená? No, čakali, ježiš, o, to ideme sa o tomto rozprávať. Ja som videl porno. A nerobím si sa... Počkaj, srem. ešte, ešte dám jedno, že ľudia si predstavujú sex nad nadľudskými alebo mimozem mimozemskými bytostiami častejšie, než si myslíš. <súdňu> No. Ja som videl dildo, ktoré sa používalo v porne, ktoré sa dá potom neskôr normálne kúpiť. Tak ma to zaujalo, že som normálne si klikol na tú reklamu. I don't fuck it. Teda, V tomto podcaste nemáme čo stratiť. Čiže <coughs> máš dildo, ktoré si strkáš do pišulky. Áno. A ono nakon asi stlačíš gombík, alebo niečo sa stane. A ono ti vypustí vajíčko také veľké alien sliské vajíčko do teba dnu. Asi je tam nejaký mechanizmus, ktorý stlačíš a vy... Vypl a, a, a. Dobre, ok, chápem. A... Čiže si predstavuješ sex s mimozemšťanom, ktorý, ktorý do ťa... teba naklade nakladie vajíčka. Okay. Amazing. A myslíš, že v tom vajíčku niečo... Asi není tam život. Ja ne, ale ako, ako, ako veľmi... Potomom, ako veľmi... Potrebuješ aliena? Si, hej, ako veľmi si si honil často, že sa ti minuli... Všetky basic, že ty si ay, ten človek, ay, ktorý ay, došiel ay, na Pornhub akože, není to, že sú to dve lesbičky blondinky zo Švedska a úf, uh, to už ma nudí. Tak, alien do mňa naklade. Nie, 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 to je, že... To je veľa času. Akože podľa mňa je stále lepšie toto ako pedofilné porno. No to samozrejme, neviem, prečo si to vyťahol. On, dal som príklad. OK. Prvý, čo mi napadol. Samozrejme. <laughs> že, okay, <laughs> zhodou, ale... zhodou náhod. Dobre, a ktorú... ktorú... <laughs> ktorú postavu z rozprávok, alebo Votrelca by si chcel, normálne, že Dildo Votrelca? Teda nie ty, ale existuje žena, ktorá by chcela, že Dildo Určite Votrelca? Určite, na milión To je bazen. taký ten, že čo sa otvorí a ešte z neho vidie ďalšie Dildo. No jasne. Keď si myslíš, že už si došiel na koniec, tak sa otvorí a objaví nový koniec, malý pizzu z števede. Okay. Že Deeper, no, Deeper, you, no, okay. Okay. A pridá sa ešte 20 cm. Alebo že pridáš otáčky, že tisíc otáčok a takto. No? Presne, Black and Decker. No. <laughs> to môže boliť. Alebo nie, ja neviem. Mne by to bolelo určite. Ale ja nemám veľmi zvyknuté telo na vnikanie mojich vecí. Musíš si nechať nie ja. dlhodobo, podľa mňa, veľa často vnikať rôzne veci, tak to je sval. Už všetko. Že, fakt všetko, že zelovoc máš prejdený. <laughs> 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 ja som myslel, že celý zelovoc. <laughs> <laughs> to Sorry. Je, že teta, <laughs> toto bude divné. Nejaké ale. <laughs> Nový challenge, no, miletičova. No, ja mašku cuketu nemáte, alebo niečo také. Pak čoj? To je ten zvuk, ktorý vydáš, keď si strčíš. Pak čoj? Oh. Pak čoji? som pak čoj? Oj, oj, oj. Ne, ale je, je to, však to je všetko ako, cirk Cirque du Soleil. Pokiaľ máš trénovaný svel, tak dokážeš poňať viac menej hoci čo. Cirque du Soleil? To je ten, to je ten cirkus? Áno. Bol si tam niekedy? Bol som, videl som to naživo. A tam ľudia normálne vedia lietať? Mhm. Uh -huh. Jak lietať? Jak Harry Potter. Nie, akože tam, to sú tie rodiny, ktoré od malička vyrastajú. Nie, že celá rodina naraz, ale... To sú, nie, to sú extrémne úžasní atlety. Niečo ako ja? Hej, ale lepšie, oveľa, oveľa, hey. oveľa lepšie. No ja som to videl v Royal Albert Hall v Londýne. Som videl Cirque du Soleil. A show to bola Salty Banko, sa mi zdá. A, potom, a videl som všetky, akože z, to zaznamu nebo... všetky, ale naživo som videl túto. A bolo to fucking amazing.